Kurs zázrakov, kapitola 25. Božia spravodlivosť. Stav bez hriešnosti. Stav bez hriešnosti znamená len toto. Všetká túžba útočiť zmizla. A tak neexistuje dôvod, prečo vnímať, že Syn Boží je niekým iným, než kým je. Potreba viny zmizla, pretože nemá žiadny účel a bez cieľa hriechu nemá zmysel. Útok a hriech sú spojené v jednu ilúziu a jeden je príčinou i zámerom i ospravedlnením toho druhého. Ani hriech, ani útok nemá zmysel sám o sebe, ale zdá sa, že čerpá zmysel od toho druhého. Jeden závisí na druhom, nech sa jeho zmysel zdá byť akýkoľvek. Nikto nemôže byť presvedčený o skutočnosti jedného, pokiaľ ten druhý nie je pravdivý, lebo každý z nich potvrdzuje pravdivosť toho druhého. Útok robí Krista a spolu s ním i Boha tvojim nepriateľom. Ako by si sa potom nebal takých nepriateľov? Ako by si sa potom nebal sám seba? Lebo si zranil sám seba a urobil si zo svojho ja s veľkým ja nepriateľa. Teraz musíš byť presvedčený, že nie si sám sebou, ale že si niečím iným, niečím, čoho je treba sa báť a nie ho milovať. Kto by útočil na niečo, čo vníma ako úplne nevinné? A kto, pretože si praje útočiť, si nemyslí, že je týmto prianím vinný, zatiaľ čo chce nevinnosť? Alebo kto by mohol vidieť Božieho Syna nevinného a zároveň mu prijať smrť? Kristus stojí pred tebou za každým, keď pozrieš na svojho brata. Neodišiel, pretože tvoje oči sú zavreté. Čo však môžeš vidieť, keď hľadáš svojho Spasiteľa nevidiacimi očami? Nie je to Kristus, koho vidíš, keď sa takto pozeráš. Vidíš takzvaného nepriateľa, ktorého si pletieš s Kristom. A nenávidíš ho, lebo v ňom nevidíš hriech. Nepočuješ ani jeho žalostné volanie, ktorého obsah zostáva nezmenený bez ohľadu na formu volania, aby si sa s ním spojil v nevinnosti a miery. A napriek tomu za nezmyselným krikom ega je počuť volanie, ktoré dal Boh tvojmu bratovi, aby si v ňom počul jeho volanie, aby si odpovedal a vrátil, čo mu patrí. Syn Boží ťa žiada iba o to, aby si mu vrátil, čo mu patrí a zdieľal to s ním. Sám to nemá ani jeden z vás, tak to pre vás oboch nutne zostáva bez úžitku. Ak ste spolu, dávam to obom
rovnakú silu ku spaseniu toho druhého a s ním i seba samého. Ak mu odpustíš, tvoj Spasiteľ ti ponúkne spásu. Ak ho odsúdiš, ponúkne ti smrť. V každom vidíš len obraz toho, čím podľa tvojho rozhodnutia má pre teba byť. Keď sa rozhodneš proti jeho správnej funkcii, jedinej, ktorú naozaj má, pripravíš ho o akúkoľvek radosť, ktorú by si našiel, keby splnil úlohu, ktorú mu dal Boh. Nemyslí si však, že nebo je stratené len pre neho. Nemôže byť ani znovu získané, pokiaľ mu cez teba nie je cesta ukázaná, aby si ju, keď ideš po jeho boku, sám našiel. To, aby bol spasený, nie je obetovanie, lebo jeho slobodou získaš svoju vlastnú. To, že umožníš, aby jeho funkcia bola splnená, je len prostriedkom k splneniu tej tvojej. Tak kráčaš smerom k nebu alebo peklu, nie však sám. Aká nádherná bude jeho bezhriešnosť, keď ju uvidíš. Aká obrovská bude tvoja radosť, keď ti bude môcť ponúknuť dar videnia, ktorý mu pre teba dal Boh. On nemá inú potrebu, len aby si mu umožnil dokončiť úlohu, ktorú mu Boh dal. Pamätaj si len toto. Čo robí on, to robíš spolu s ním i ty. Podľa toho, ako ho vidíš, budeš definovať funkciu, ktorú pre teba bude mať, pokiaľ ho neuvidíš inak a nedovolíš, aby ti bol tým, čo mu Boh určil. Si presvedčený, že Boh je bezmocný proti nenávisti, ktorú Boží Syn môže v srdci chovať proti sebe samému v snahe ochrániť to, čo stvoril pred bolesťou pekla. Ale vďaka láske, ktorú Syn Boží sám prejavuje, je Bohu umožnené, aby bola jeho vôľa naplnená. O svojom bratovi vidíš obraz svojho vlastného presvedčenia o tom, čo musí byť Božou vôľou pre teba. V tvojom odpustení porozumieš jeho láske k tebe, ale skrz tvoju úlohu budeš presvedčený, že ťa nenávidí a že nebo musí byť peklom. Pozri znovu na svojho brata a pochop, že je pre teba cestou do neba alebo do pekla. Podľa toho, ako ho vnímaš. Nezabudni však, že úloha, ktorú mu dáš, je daná tebe a pôjdeš cestou, ktorou mu ukážeš, pretože to je súd nad tebou samým.